Ahojte priatelia, poďte so mnou, ukážem vám, čo som dnes navarila. Takže priatelia, fazulová polievka s údeným kolenom, pozrite, je aj veľmi dobrá, pozrite, fazulová polievka, dobre zahustená, dobre údené koleno, to bolo veľmi veľké to koleno, len som nakrájala. Tak. A ďalšie nokedle s kuraťom. Pozrite. Fino. Dobré, malinké nokedle. Pozrite, priatelia. No, kto si dá so mnou?